Laco, pekne vás pozdravujem. Dobrý deň, to je náš makler, to je náš záujemca, Viktor. No a my potrebujeme vedieť o tomto sídlisku. Čo to? Tak v prvom rade vás vítam na sídlisku Terasa, ktoré sa môže píšiť perfektnou občianskou vybavenosťou, skvelou dostupnosťou do centra mesta. No a máme tu krásny bytový dom, ktorý je už kompletne zrekonštruovaný. Navnáďte nás aj na ten byt, je zrekonštruovaný? Byt je kompletne zrekonštruovaný, dnes nám síce nevyšlo počasie, ale sľubujem, že hore to bude lepšie. Neprší do bytu? Nie. Dobre, tak sa poďme pozrieť. Bytový dom je zateplený, takisto aj v okolí je dosť veľa zelene a aj detské ihriska. Dispozične prerobený a zabývaný byt na obľúbenom košickom sídlisku je trojizbový a má celkom príjemné metre štvorcové. Obývačka je prepojená s kuchyňou. Okrem toho je k dispozícii jedna spáňa a menšia detská izba. Bohužiaľ však tento byt nemá ani lodžiu, ani balkón. Viktor, toto vyzerá na ďalšiu peknú ponuku. No, vyzerá, že to tu už bolo zrekonštruované. Podľa prvého dojmu vyzerá to fajn. Môžeme? Samozrejme, nech sa páči. No, prosím. Krásny bytik. Čo hovoríš? No, kuchyňa spojená s obývačkou, to sa mi vždy páči. Toto takže ale opäť nebol pôvodný stav. Toto bolo prerábané však. Toto bolo prerábané, áno, presne v roku 2014 a v podstate od toho roku to vyzerá presne takto. Takže dispozícia sa zmenila? Áno. Dispozícia sa zmenila, v podstate v tejto časti bola veľká obývacia časť a vznikol tu kuchynský kút. A keď prerábali, prerábali čo všetko? V podstate v tom roku 2014, to bol pôvodný stav a zmenilo sa, dá sa povedať, že úplne všetko. Od elektrických rozvodov, podlah, stropov. Bral by si? Zatiaľ áno. Koľko tu má metrov štvorcových, chcem vedieť? Podlahová plocha bytu je 69 metrov štvorcových. Bytu mám veľmi dobrý pocit. Je veľmi dobre dispozične riešený, takisto tá rekonštrukcia sa mi veľmi páčila. Viktor, to je veľmi pekné. No, kuchyňa je veľmi pekná. Čo všetko sa v tej kuchyni nachádza tu na? Čo sa týka kuchyne, tak samozrejme zahŕňa všetky vstávané spotrebiče, ako je umývačka riadu, vstávaná chladnička s mrazničkou, elektrická rúra a mikrovlnka. Čo všetko tu chýba? Ty. Maríš? Ja nie som veľmi dobrý kuchár, takže na to by som potreboval nejakú partnerku, ktorá by mi si pomohla, ale na mňa to je až priveľká kuchyňa, ale veľmi sa mi páči aj ten kontrast tých farieb. Dzenové riešenie bytu sa mi veľmi páči, takisto sa mi páči spojenie kuchyne s obývačkou, dáva to potom aj taký väčší priestor, aj celkový dobrý dojem z toho bytu. Kuchyňu by som nemenil, aj keď je na mňa trošku dosť veľká, ale je moderná, je tam všetko, čo človek potrebuje a do budúcnosti sa určite zíde. Veľkým plusom je jedálenský stôl. Tvoja herňa. Moja herňa, no, tak uvidíme možno, že niekedy bude, ale taká jasné, že bude. Ja. Dalo by sa to takto využiť veľmi tak. Ideálne, myslím si, že na tú detskú izbu, ako to teraz je, alebo nejakú pracovňu do budúcna. Chcel by som sa opýtať, má tento byt aj balkón? Tento byt nemá balkón ani lodžiu. To je také to trošku menšie minus. Uvidíme aj to, do akej miery je to handicap tohoto bytu, no tak budeme posudzovať úplne na záver, škoda toho, lebo takýto bytik by si zaslúžil aspoň maličký balkón, no ale tak nemá. Lebo zatiaľ to vyzerá všetko super. Hej, podľa mňa aj tá spáňa, v ktorej sme ešte neboli, bude dobrá. Zatiaľ nám povedzte, kým sa tam presunieme, aké sú náklady? Náklady na tento byt sú 200 eur mesačne. Trošku vyššie oproti tým predchádzajúcim ponukám, ale ako je to stále. Čo je v tých 200 eurách? Tak v podstate sa zvyšovali trošku energie a podobne, hlavne fond doprav, takže sa počíta s nejakými budúcimi opravami. Aha, takže tam už je splátka do fondu. Áno, správne. Toto je veľmi pekné. Pozrieme. Súhlasíš so mnou? Súhlasím. Zrekonštruované celé. Kúpeľňa bola na tomto mieste? Nie, teraz sa nachádzame v pôvodnej kuchyni. Tak, aj som si myslel, lebo toto nebýva typické pre paneláky, že okno v kúpeľni je takáto veľkosť. Tak to som asi ešte nevidel nikde. Tá dispozícia sa podpísala. Krásne sa dá vyvetrať celá kúpeľňa, takže urobili to veľmi fajn. Kúpeľňa je veľmi veľká, ako veľké plus by som videl, že sa tam nachádza okno, ale ako tak menší minus by som povedal, že tam je záchod spojený s tou kúpeľňou. No poďte chlapi, obzrieť ešte aj toto tu.
No, toto je už taká klasika. Pozerám, že tu že je stavaná skriňa, je, čo nám v tom predchádzajúcom byte chýbalo, takže, ale myslím, že taká klasika, čo sa týka tej spálne. Mm-hmm. Bonusom tohto bytu je to, že už nevyžaduje ďalšie dodatočné náklady na rekonštrukciu a môže tu človek rovno nasťahovať. Máme všetky informácie? Myslím si, že áno. Posledná úplne. Presne tak. No a teraz sa dostaneme k tomu, že sme rozmýšľali, dobre, nemá to balkón, je to trošku handicap pre tento byt. Má to viacej metrov štvorcový. Presne tak, že čo to spraví s cenou? A tá cena je aká? Tento byt sa predáva za 192 900 €. 192, tak predsa len tam nejaký nárast je, ale... Cena na základe lokality a rekonštrukcie je veľmi priateľná. V prípade tvojho rozpočtu je to 3000 navyše. Dobre, stále nekončíme. Stále nekončíme. Ne, ideme na ďalší. Poďme sa pozrieť. Ideme na bonusovú a to už o chvíľu. Plus si vidím lokalitu, takisto aj dispozičné riešenie tohto bytu. Tiež to, že sa tu človek môže rovno nasťahovať a takisto aj veľkú kuchyňu a kúpeľňu. Ako minus tohto bytu vidím to, že nemá balkón.